Voľaké slovo do kamery. Ipolit. Pozrieme, aký je veľký. Tu nám píše, že nevidíme. Ipolit. Ipolit, koľko tam píše? Koľko? Kde ja vidím? 100 15. 000 metrov. 100 000 metrov. 100 000 metrov. Tu sa dá aj surfovať do piče, umelé vlny. Tam kameru, nie mňa si vyberá. Tam. Ipolit do piče. Ipolit. Zákaz kúpania, ale sa tu zvyknú kúpať, tam je nápis. A po maďarsky to znamená, že kúpanie povolené, prečo sa nevedia. Tuto sú umelé vlny na surfovanie. Vidíš to? Aj perličkový kúpel. Veľká pravdepodobnosť, že ťa zobere voda. Aj ipolit. Aj polip. Ipolit. Aj polip, aj po. A ipolit. A ideme naspäť. A ideme. Aha. Tam je MZ pekná, nevidno ju, za chvíľu ju bude vidno. Koľko sme ťahali? 100. 100, do piči! Už druhýkrát 100. A ide jak ďábe. My sme išli 115. Tam máme nejakého uja, skúsime ho nakamerovať, či ho bude vidieť. Myslím, že je frajer. Na biči. Ale ho dobehneme asi tak sa mi. Dobehneme. Lebo? Lebo ešte náhodou spadne do Ipolit. Nevadí, do Ipolit, do toho krásneho Ipolit. Pamätajte, Dominika, kúknúť, čo tam je. Nie, to je také jamici. Aj iba jedno kúsok. A tam sú jamy, ja som tam bol už dneska. Nevadí, poďme aj so mnou. Poďme dobehnúť Nebo to. nemôžeme. A poďme dobehnúť to uja. Dajbe splniče. Nedojebem, novej sú. No však práve preto. Á, aké pekné. Nie je zabehané. Pekné. A kurva. Tam sme ťahali, tam sme ťahali, aj tam sme ťahali, tu nefunguje. Pán šofér, naštartujte MZ-tu, naštartujte ju. Nemôžem, nevládzem kopať. A bazala, toto vychytaj na prvé, bázme. Do piči. Dobrý boys. A ideme. Musíme ísť kľudne, Kľudne, lebo nemáme len 12 litrov benzínu. ale musíme ísť kľudne, to máme na celý týždeň. Áno. Chceš vidieť, jak ťahá oný bazalovače zeta? No, Do ukáž. kopca ide, takto. Do piči! A teraz ako ide Dominiková? To nemôže ukázať, lebo skončíme na chrbte. A ideme dole. Jebe ti. O, iba sme, jeblo to. Do piči, počkaj, nemám druhú stúpačku, či? To má nohu, nevadí. Troška to bude teplý. Nevieš, koľko je hodín? Neviem. Lebo? Tak, nestíham večerníček do piče ani ty. Ani ja nestihneme, kurva. No čo bazala, chceš, môžeš mať 1000 eur. Chceš nepeš? Nechceš, nedám. Mohol si mať. Aj do piči. A tu máme taký malý paták. Neviem, jak sa volá. Uj, paták. Ale to je iba, to není celé. A do bazalovače zeta do kopca. Tam máme ETO, železovce. Kde? Tam, volaj. Tam. Otočíme sa. Pravda, že- Tam je Iperský Sokolec, vidno všetko, stane to. Dôležitá súčasť. Dôležitá súčasť, kde sa chodíme motorkovať. Vidíš to? Vidíš, bazala, sem poď. Toto? A to ty nemáš papiere, bazala. Áno, a nikto stade to nemá papiere. K3. Ja mám. A Dominik má.
Aj. Otočíme to? No, otočíme a rozdáme to. Kurva. Veľká je motorka. Ty si veľký, nie motor. A ide sa. Pomaly. Pojďte, čelne sa tak si frajer. To je dobré, to je tak. A pod vyše 180 kg. 190. Ešte vám ukážeme sexuálny oný i poli. No. Do piči kopec. Tu sa dá ísť robiť ťuťu muťu, alebo dalo, kým tu boli stromy. Ešte sa dá, ukážeme vám. My sme to museli vyhľadiť, aby sa zmestili aj dvaja, lebo veľká burina tu bola. Troška hodilo, nevadí, ideme. Treba ukázať, že sa zvykne bávať tuto. Tu je taká malá pokor, trávička veľká. A tu sme vás spravili také pekné miesto. Aha, to som včera hrabal, vidíš? No, ukážeme do kamery. Dobre. Sexuálny ipoli, ukážem vám ipoli. Aha, nebere spojka. Spojka, one je technické chyby. Obázme troška, one je teplý motor. Som hrabal ty bylinu. Nevadí, pán šefe. Taká dobrá príľba, baz, ale takú si dovol. 50 €. Nemôže, lebo nebude týždeň večera. Akože nebere spojka. Čo mu šíbe? To zvykne vyjebať to. No Kornél, teraz vám pomôž. Obázme, čo som spadal. Pozrite sa. Kostra do piči, to je taká ako MZ básne. Koľko si musím dať dole rukavice. Takú sexu šukáš na kameriem. To sú pánové rukavice, Dominikové. To je pán. A ja som druhý, ja som Rozsado. Bola taká značka, prečítajte si to, kto si to chce vedieť. Kúpte si, za koľko si kúpil Dominik? 100 000. 100 000 €, to je lacné ešte, čo chcete. Nebere spojka. Prejbal si ju, ak si trabal. Ale kokot. A budeme domov tlačiť. Piču, ideme bez spojky. A ideme bez spojky. Čo si ty myslíš? To ako bude hádzať bázmeň? Kurva. Dominik si dá dole príľbu, ukáž aj tu nakamerujem. Dominik je troška spotený. Aj príľba je spotená. Taká sexy. Bazala takúto nemôže mať. Troška mokrá, nevadí. Dominik už opravuje, usmiej sa na kameru. Veľký mechanik. Verda. Drží. Musí byť Eňo ňuňo. Eňo, ňuňo.
Dáme sem hore takú pasované príľbu. Pozrite sa zozadu, aká je sexy. Aj s Dominikom. No, on už cíla, také svaly máže až. Uver. Ty nikdy nebudeš mať. Tu máme napísané MZ. Ďaď. Ty gáš. I tam máme MZ, zaber tú sučnú nohu, aby sme videli 150. Tú nohu má tvoja mama. Nerozprávaj tak o mojej mame. Prečo? A kde máš tú 150? Tu je. Kurva masná. Tvoja mama. Tam máme pána mechanika. Eňo, ňuňo asi nebude. Príľba ti padla. Eňo, ňuňo je to už teraz. Hej, a padla ti príľba. Nebal. No bázala, toto správ za 3 minúty. Spojku. Vidíte rukavice. No hoď to tam. Nepíšuj. Za 2 minúty správ spojku, ani za toľko. Keď bude vidieť to video, si to odstupuje. Počkaj, však to je svinia. Vidíš to, že pôjde. Ja. Bazala, keď toto video uvidíš zajtra v škole, tak sa posereš. Ide? Hovorím Bazalovi, že ak uvidí toto video zajtra v škole, tak sa posere. Možno, že to aj dneska uvidí na YouTube. Bazalo sa posere, keď sa vidí. Dáme pauzu.